Čaute dronisti. Drony sú teraz v zime často niekde odložené v regáli a teraz je otázka skladovať dron s batériou vloženou alebo radšej niekde odložené o nejakom bezpečnostnom púzdre alebo podobne. No je to na vás, ale keď je zasunutá v tom drone, má to jednu dôležitú výhodu a to je v tom, že pokiaľ tú batériu nemáte v drone, tak sa vám v tom drone pravdepodobne posunie čas. A keď budete niekedy potom vyťahnete na jar drona, že s ním idete lietať, tak je veľmi pravdepodobné, že ten čas v drone budete mať posunutý úplne niekde inde, tak si na to dajte bacha. V podstate väčšina z vás si možno ani ten čas v tom drone ani nevšimne, že máte iný, ale je to dôležité, napríklad ja keď som potreboval dať dokopy zábery z drona a z ručnej kamery, na každom vlastne súbore boli úplne iné časové hodnoty, takže mi to trošku skomplikovalo život, ale pozor, ten čas nie je len na záberoch, je to systémový čas drona. Čiže keď budete pozerať napríklad históriu, kde ste kade lietali, tak sa možno budete veľmi čudovať, že vám ten dron ukáže aj 3 dní úplne iný čas, ako ste v skutočnosti niekde lietali. Takže sa potom nečudujte, ak sa vám toto stane. Je to tým, keď nie je batéria dlho zasunutá v tom drone, tak sa ten čas môže ozaj takýmto spôsobom zmeniť. Písal som si aj so supportom DJI a tí mi to potvrdili, že ako náhle v tom drone nie je batéria, tak ten čas tam ide, buď sa zastaví, alebo ide nejakým spôsobom inak sa to posunie. No a keď sa vám toto stane, čo treba robiť? Tak čas sa potom nastavuje vlastne v ovládači toho drona. A to tým spôsobom, že sa musíte dostať do systémového menu, takto dvakrát potiahnete z vrchu, je to v podstate toto menu. A tu na vpravo hore ten šesťuholník, keď kliknete, tak tam sa dostanete do vlastne základného androidiackého, dá sa povedať, menu, kde tu máte nejaké ponuky a vy si musíte otvoriť vlastne ponuku, kde je systém. A v tom systéme máme dátum a čas. No a tu máte dve možnosti. Buď si zakliknete, že sa ten čas synchronizuje s nejakým sieťovým časom, ale to musíte byť pripojení niekde na sieti, buď na domácej Wi-Fi sieti, alebo niekde cez telefón sa musíte pripojiť. No a ak nemáte k dispozícii sieť, no tak potom túto ikonku vypnete a zadáte ten čas manuálne, klasicky, to snad nemusím vysvetľovať, manuálne si to tam naťukáte. No a keď máte trebárs ten čas aj sieťový, ešte tam treba dať aj napríklad tú časovú zónu, takže aj na toto nezabudnite. Takže možno maličkosť, ale niekedy vás aj takáto blbosť môže nejakým spôsobom pomýliť, tak si na to dajte pozor. Myslím si, že určite je lepšie lietať v správnom čase na správnom mieste a byť hlavne potom bez stresov.